Žádné rekomendativy a som tu s a idem Geometry Dash. Ideme na to. Prvý pokus sa nám nepodaril. Povedz, čo tu paváme. Paváme tú pizzu. Ktorá je fajnová. Aj keď tento kúsok trochu bol pokrájaný. No a môžeme začať. Inak je to super hra. A strašne rage hra. Inak každý asi pozná. What the fuck? Najlepšia reklama. Zrušiť. Neviem, nechcem. Reklamy nenávidím. Určite ani vy. No môžeme ísť. Úplne tie reklamy sú na hovno. Prečo sa na to... Aj tak si nikto nestiahne. Dokedy. No a... Fuck! Je to strašne rage hra. A keď budete chcieť viacej takýchto videí, Dajte ten like. dajte like. Už dáme u tohto videa asi tak 5-7 lajkov. Keď dáme u tohto videa 7 lajkov, alebo viacej, tak natočím Pokémon Go. Keby na tom videu nebude toľko lajkov, ty to aj tak natočíš. Možno. Fuck! Povedz príbeh, kde sme dneska boli. Boli sme dneska, kde? Na Baboloži. Po parku. Blue Sky, určite doporučujem. Inak nie je to žiadna reklama na Baboloži, nie je to žiadna reklama ani autorská práva, ale proste vám to doporučujem, lebo je to strašne fajné. A vy, čo ste ešte nemali Bubble Tea alebo Moma, dajte si, je to veľmi dobré. Moma je sladká, Exploded je trochu kyslý, ale obidve Baboloži sú veľmi dobré. Hej. Kuria! To je úplne rečra. Dosť, teraz sa začínam sústrediť. Sústreď. Parkour skilla, zapnutý parkour režim. Ja tu hrám Mortal Kombat. Inak super. Bum, bum. Už to dávam. Yeah. Dáme to na 100%. Najviac som mala asi tak 70. Teda najviac som mala asi 78. Normál model. Vidíte? Používal si už Practic Mod? No. To je blbosť Practic Mod. Hej, Practic Mod, akože tie diamantiky. Hej, a to je blbosť. To je blbosť, lebo to je iba proste malé deti, lámky, ktorí nevedia ešte tak skakať. Geometry Dash pôjde. Presne. A keď si myslíte, že ja mám iba tento tu na skin, nie, ja mám viacej skinov, ale zobral som si takýto, lebo taký sa mi akože najviac páči. OK. Tie skiny sú najlepšie. Bum, bum, ideme lietať. Poďme spolu lietať. Pozri, ja už... Už letím. Ale môžete to urobiť takto. A proste budete iba tak preskakovať. Je to inak dobrá hra. Proti medúze. Ide proti medúze. Inak je to. A prečo neberiem tie peniaze, lebo už som to raz zobral, ale nechcelo mi to pripočítať, takže už na nich kašlem. No ďaleko, ne? Teraz spadneš. Tu spadneš. Ja som vedel, že tam spadneš. Vieš čo? Kašleme na prvý Ja level. som to úplne vedel, že ty presne tam spadneš. Ideme si hrať druhý level. Druhý level viem troška lepšie. Geometry Dash sú dzivé pesničky. Hej. Viem ho už troška lepšie. Druhý level. Prdele. Jej. Druhá pesnička akože. Decka. Bum, Dzivé bum. Pokémon Go, ktoré si nechcem stiahnuť. Hej, no a keď chcete toto ďalšie takéto, napríklad na telefóne videa, tak napíšte do komentu, alebo dajte like, alebo subscribe. No a čo by sme ešte také povedali? Že dajte odberaj mne. Aha, odberaj Patka Bedni. Vlastne kanál nebude v popise. Bude v popise. Nebude? Prečo? No dobre bude. Ale môj. Chceš svoj? Hej,
svojom. Dobre. Aj vy nerovíte také sprosté reklamy? Yes. Ale ja nechcem žiadne reklamy, akože aj tak si to nestiahnem, takže môžete začať. Si vypni Wi-Fi. Wi-Fi? I vtedy nepôjdu reklamy. Kašlem. Jak som mu potknem bedni? Ne, on ma porazí. Dávaj, choď preč. Choď preč. On ma porazí. No a aby ste vedeli, jak to natáčam, keď proste... Nie, nehovorím to. Poviem. Radšej nie. Poviem. Inak tomuto natáčaciemu tomu aplikácii mi pomohol Trefort, môžete si to kúknúť, Trefort 90. Ako nie je to na neho reklama, ale akože je proste dobrý. Ja neho samostatne mám odber. No, Prosím, do komentu napíšte, koho kopírujeme. nikoho. Proste určite všetci budú písať, že si lámo v tom skákaní. Áno, ale akože je to hrať ešte neviem. No keď budete chcieť proste viacej takýchto videí. Tak áno a tá... Zapajte veľa kapusty, aby ste prdeli. Tak môžete proste dať odber, like alebo subscribe, či odber, koment Dávaj alebo odber. like. Odber. Odber, poďte si najviac. Alebo šernite to. A do komentu napíšte, aké videá chcete natočiť ďalej. No. No a inak, no čo som vám chcel povedať. Natáčam to cez aplikáciu Airshow. Na iPhone. iPhone sa to proste robí, to si môžete pozrieť u Treforda. No a na Android alebo na Windows sa to robí proste iba cez Apple Play. Má novú farbu. OK. Keď to teraz nedám, no idem, tretí level. Takto proste postupne budem skákať. Polagejlist. OK. Ty si myslíš, že ma shodí? Áno. To ja teba. Prdele. Ne, on ma shodil. Jak to divne vyzerá. Bum, bum. Jej. Bum, bum. Jej. Imro, no poď sa byť. Si ožratý dajaký. Hej, toto som už skoro dal celé. Imro, no vstani. Ticho. Imro. Toto som už dal skoro celé, tento level. Prdele, ja som to skoro dal celé. Salut. Cháme si selfie? Nie, Prečo? lebo. Teba to urazí, hej? Môžete sledovať aj môj... Poď. Môžete sledovať aj môj... Nie. Ticho. Môžete sledovať aj môj Facebook, volám sa tam Nikolás Kondoľ. A potom môžete sledovať aj moje vajny. Už mám, volám sa tam Nikolás. Už som sa ja urobil vajny. A potom ešte Snapchat. Volám sa tam tiež Nikolás Kondoľ. Môžete ho tak sledovať. Instagram ešte ne, lebo to si urobím, no a som priti. No a robíme sa takto, že keď budeme napríklad nad viacej než 10 pokusov, tak ideme na ďalší level. Bude to asi tak 20 minútové. Uvidíte, jak sa tu budem rageovať. Bum. Merci. Prdele. Ňam, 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 ňam. Teraz idem hrať veľmi dobrú hru. Sexy and novit. Minecraft. Nie. Fifu. OK. Inak ja túto hru samostatne mám rád. Akože aj keď sa pri nej rageujem. Ale keď sa nudím, proste si ju zahrám. A potom sa... Ďalšia sprostá reklama. Nenávidím reklamy. Hore, Kryžík. Konečne. Nenávidím takéto reklamy. To sú zlé reklamy. Aj tak na čo ich tam dávajú, keď aj tak si to nikto nestiahne možno, že aj. Oni dávajú reklamy iba na tie najblbšie hry. Niečo by dali na FIFU, alebo čo ja viem, na GTAčko, ale oni dajú na tú úplne sprostú hru. Alebo na Minecraft. Geometry Dash nie je sprostá hra. Takže ma to baví. Si tak iba zahrať. Ale ja nemyslím, že Geometry Dash je prostá hra. Že oni dajú reklamy, aby ste si, Koľko vám teraz je? si Dobre, stiahli zároveň si takú úplne blbú. Koľko mám? 12. Ideme na ďalšie kolo. Viem, že to tak síce odflakávam, ale zase akože...
budú viacej dielov, takže keď tak chcete, tak môžete napísať viacej dielov. Že môžete dať ako like, subscribe. Wow, nigga. Môžete dať subscribe. Teraz na záver súťaž. Jaká? O iPhone 2. Zhostite, neexistuje. Existuje, ale je strašne málo. Neexistuje. Existuje? No to určite. Hej, existuje. Má 7 cm. Super. Stojí 80 eur. Skoro iPhone 3 stojí 80 eur. Aj dvojka. Jednotka neexistuje. Dvojka. Ani dvojka. Jednotku neviem. Ani dvojka. Aj dvojka. No tak si počkaj, napíšeme si to za chvíľku do Google. Dobre. Fuck. Ešte dve pokusy. Môžem si zahrať? Chceš? Hej. Počkaj. Tak dáme gamingový LP, či Patka nevybedne. Patka bedne. Neviem, ak si mám posúzať. Dobre, dáme mu teraz tento level. Hej. 5. No, ideš na to, ber. Chcem vidieť, jak to dáš. Bum. Počkaj, ja si dám... Ten mám rád. To je... To nie je vôbec ťažké. Ja som zlý. Ja už to neviem hrať. Ja som úplne zlý. Skúsi dať prvé kolo. Dobre. Žalvočka je ľahký. No však je ľahké, ale... Ja ho neviem dať. Ako dal som ho, ale... Teraz už ho nedám. Môžete dať aj Gaming LP, subscribe, like, sharenúť ho, alebo dať mu koment. Prečo Gaming LP? She fucking awesome! Nie Gaming LP, Patka nevybedňový. Patka bedňa. Patkan Bedňa is zlý youtuber. Podľa. Teraz točíme video, ktoré bude mať kvalitu veľkú. 1,5. A vy, čo si pozrete to video, môžete vyhrať 0 iPhoneov. Môžete vyhrať 0, nie, môžete vyhrať nič. Nič. Pre pič. Presne tam spať. Jej, reklama tu máš. OK, ja už to kašľam. Takéto reklamy nikto nenávidí, určite. Určite ich každý miluje. Také reklamy majú radi úplne. Jej! This is fucking awesome. Nie, to ja nemám. OK. Pizza. Zahráme posledné kolo a ukončím to. Jumpera mám rád. Jej. Ja mám rád ten kot, či nie kot. Kolo. A ja mám rád Jakuba. Ale kolo myslím. Hej, Jakub je dobrý. Žiadny Jakub, kolo. Jakubko je dosť dobrý youtuber. On má až 2 odbery. Kašlem ťa. Ja sa hrá posledné kolo. Nemám ešte plnú verziu, lebo viete, nebudem si taký chuj kupovať akože platené. Než proti toto, že si kúpite platené, ale že akože podľa mňa to není také. Fuck! A ja mám Dobre. kúpených asi 7 hier. Zahrám si posledné kolo, hej. Druhé. Keď to nedám, tak tak končím video. To neplatilo. Poďme. Augustín. Normálne som taký zahlavený do tej hry, že ja nerozprávam. Ale topke, či Patkan bedne, hej. Zaujímavé. Ďakujem. Fuck! Dobre, končíme. No, ak sa vám video páčilo, tak môžete hodiť čo? Like.
odber. Pozrite si moje video, dajte lajkov. Môžete dať like, odber alebo subscribe. Po prípade subscribe. Alebo môžete toto video sharenúť. No a ľúči sa s vami Nikomen TV a Parker Bedňa. čaute. Wee. Ahoj. Bum.